A prehúbili sme sa do nového roku. Nádhera. Aj keď nám prší, ale prší nám na šťastie. Tak ešte raz, šťastlivý nový rok, veľa zdravia a pohody. A k tomu, aby ste mali pohodu, sami vidíte, absolútna novinka, pánsky parfém, ktorý nemá obdobu, musím povedať, lebo tá vôňa drevitá a všetky tie vlastnosti, ktoré charakterizujú muža, ako že je charakterný, že je proste, chce byť úžasný a chce byť mužom na mieste. A všetkým týmto mužom, mladým, aj starším, prajem, aby tento parfém sa stal ich vlastníctvom. Niekto tu dobre voní. Popračte, môžem si vás pričuchnúť? Tak to je to, čo som... Lákadlo na ženy. To je to, čo som povedal. To musím povedať. Čo dnes večer robíte? Aj to balenie. Aj to balenie. No. Nie na dnešný večer. Aj to balenie, v ktorom tento je esteticky a elegantne zabalený, je príťažlivý. Je príťažlivý Odvážny. pre každého muža. Veľa šťastia.